Na pivo. Idem odtiaľ na tovačku, na pumpu. Aha. Stojí vám to za to, tak tam môžeš áno. Čo zas? Keď robiť zle. Ja nič nerobím. Ja si ju nevšímam. Ona vždy útočí s tým jej pečakom po mne. Keď ma vidí. On keď ma stretne sám, ani si ma nevšíma. Dobre, no. A keď je s ňou, tak po mne povedať útočí. Ja jej nič nerobím, ja ju mám úplne na haku. Dobre, ale nerobíť jej hej. Ne, ja jej nič nerobím. Lebo Ona furt no už aj minulý týždeň nám bolo viackrát oznámené, že tu je a neviem čo všetko, tak... Však ona čo povie, to ona si bajčo vymyslí, ona by... Dobre, ale veď ja sa s vami normálne rozprávam, tak... Však ja vám normálne hovorím. No, dobre. Ani si ju nevšímať. Ja si ju nevšímam. No. Dobre, tuto to auto, čo majú zelené, tomu sa nič nestalo? Neviem. Dobre. Dobre. Lebo majú rozbité okná a že ste sa tam dosť napadli. Neviete o tom Ťažko, neviem o tom nič. Dobre. Zdržiavate sa tuto v Trnavke, nie stále? Nie som tu stále. Nie? Ja chodím na nočné, robím v dobradom podniku nočné a cez deň chodím robiť do druhej roboty, upratovať baraky. Dobre. Takže Pekný deň. nemám čas sa zdržovať furt tu.